Čaute, toto je môj ďalší vlog v kanáli Moderný sedliak. Dneska idem na návštevu ku strinkovcom. Oni chovajú kozičky, takže dneska si povieme niečo o nich. A tu už Katka niečo chystá. Takže bude to zaujímavé, snáď sa nám to podarí. Kozičky nás už volajú. S Katkou točíme aj druhý kanál, teda jej kanál. Kanál sa volá Aby bolo veselo. No. A ešte varenie vonku. Ešte nám tu horí jedlo, ktoré sme robili do Katkinho kanála, aby bolo veselo. Takže pozrite si aj to, boli to fantastické. Čo to boli? Špízyky? No, alebo čo to volalo? Špízyky, slimáky na paličke. Slimáky na paličke, takže no, pozrite si to tiež. Dávam link semka pod video, aby ste to vedeli hneď pozrieť. Netreba veľa chleba, ale tým, že koja, tak potrebujú mať trošku viacej tiež výživy. Výživy, takže ty máš teraz aj kozliatka, hej? Teraz máme kozliatka. Kozliatka. Koľko máte kozliatok? 4 kozliatka a 3 kozy. 4 kozliatka a 3 kozy. A jedno také maličké ubožiatko, veď uvidíš. Krásnu záhradu to máte, to musí byť kosenia. No však keď máš kozy, tak kosíš, lebo... Kozy kosia. Či no, vy kosíte kozy? No v lete áno, ale na zimu si musíš nachystať. Jaj, takže s tým je do starosti. No veď áno, a hlavne 3 kozy je dosť, vieš, pre takých lenivcov, jak sme my. No kúkaš, ich vidíš? Aha, už sú tu, počkaj. Kde sú? Tam sú. Takže semke aj nemôžete púšiť, lebo by popreskakovali, ako vidím, tak to máte zeleninu. No, to je kvôli sliepkám. Oni by hlavne obhrízli stromy. Aha. Vieš, kozy sú potvory, okamžite púčiky, kvora, to by proste padlo všetko za obeť. Aj sa stane, keď ujdu, tak to ide prvé, ide po stromach. Koza je vlastne taký predátor aj v prírode, že udržiava tú zeleň na úzde. Vodu treba aj 3-krát denne, lebo to zamrzne a nevedia si do tým čumačekom nejako rozbiť alebo čo. Kúpne, ak na ne skáče, to je nemrtvené. No a keď majú akože mať mliečko, tak musia mať aj vodu. Jedna v jednej. Ty si malinké. No a toto malé trochu prikrmujem, toto najmenšie. Lebo to je jej matka, ale nemá moc tendenciu ju krmiť. Takže ho pustíme sem. Poď, Božička, poď. Nie. A musíme tu mamu. Poď, mamuka, poď. No, poď. No, dobre. Ja, jedu nám. Nevadí. Ja už ako viem, ale že sa bude krmiť. Takže teraz ideme vlastne... Nakrmíme to malé. Takže starú takto. Stará mladá. Oklameme a musíme trochu pridržať, lebo nechce jej moc dávať, ani nemá veľa mliečka. Takže takto hodíme. To je vlastne jej... Nie, to nie je jej. To je bratratec. A niekedy aj takto. Víš to. A nemá veľa mliečka, ale ani moc nechce dávať. Juj, ako ju. No to tak. Aha. Tak. Keď papa, tak má vrtiť chvostikom. Zakakaným. Vyzerá to hrozne. No, chujatka. Je to tak. Koza sa čistí 2 týždne po porode, preto je stále taká, vidíš, všelijaká ešte sa je. Nejak z tej maternice, tak no hľadaj, kde si, však si zablúdila. No jaj, kde si, tu si, tak. No nemá veľa mliečka, vidíš, to je bieda. No ešte malička. No, ale niekto vypije, aby sa jej nezapálilo aj vemienko. A Malka. Tu je najstaršia, ale to je divoška, tá jej nedá nikdy. Nie. A Mali, poď. Zaujímavé žera, ktorá má rohy, druhá nemá. Nejako... Poď, poď. Sa ma asi bojí. Tejto sa skôr bolí, nie teba. Dobre.
na milujte poč. Je to tu hierarchia. Boj. Malá už vie, že... Hej. Nadáme sen. No a ona sa musí dokrmiť od tetky. No. Také to trám pod tým máš. To je čo, no. Ale keby akože všetko v poriadku, tak sa nestaráš. To nie je to taká starosť. Iba keď sa vyskytne nejaká takáto situácia, že príliš mladá koza. Totiž to bolo tak, že cap bol v tejto časti a kozy boli tam. Takže cap si preskočil ku kozám. Takže bohužiaľ aj tú mladú obskočil. Ona ešte nemala mať nič. Hotovo. Dobre. No to už žere všetko, to všetko šlo tu aj tie mladé, či? Víš čo, po troch týždňoch začnú už guňať aj mladé. Prvé tri týždne, no to tu nechceli. Na, vodu tam. No, a teda. Pôjdem ešte vodu doniesť potom. Prvé tri týždne sú iba na mliečku. Potom už začnú skúmať podľa toho, čo mama žere. A už vlastne potom už môžeš aj kradnúť takú mlieko. Pozri. Joj. Paráda. No to je tu chudiatka. No to. Krásne hýbe. No hľadá ešte cecik. Ja ešte by bol hladný. No čo by si dal? To je tiež capko. Počkaj, neviem. Capko. Rukavice. No ale pozri, ak mi za capka. No to kozy zvyknú, čo? Tak ich naťahuješ ako mačku. No tak to veľa... Koľko ste mali najviac kôz? No kriticky bol jeden rok, keď bolo 7 kozliatok. A bolo veľa. Takže stačia podľa mňa dve kozy. Jedna nie je celkom dobrá, lebo koza je stádovitý typ, ako nie je rada sama. Podľa mňa sama koza trpí, tak ako aj psi, aj ľudia, aj všetci. Takže aspoň tie dve je dobré mať. No ale mala som aj štyri, aj capa som mávala. Všeliak. Jak sa stane. Takže tak. Tak čím ich takto bežne treba mať seno nachystáno? Na zimu seno. V lete kosiť po všetkých okoliach, po susedoch. Kade tade sa chodí. Potom majú radi toto kukuričné šúpolie, keď vieš, že niekto pustí kukuricu a dá ti tie kvásky. Čiže to žuška i všelijak. Jablčka, suchý chleba. Som počul, že od jablka sa zduje koza. Nesmie veľa. Lebo ona nemá svoju vlastnú nejak mieru. Takže keby sa dostala pod strom, kde je rozsypaného neviem koľko a zožere to za chochom. No. Ale zduje sa hlavne z čerstvého chleba. To je veľmi zlé. No, to sa nám raz stalo s iným capkom a to nebolo pekné, ale sme sa dostali nejako z toho. Ja sme mu takú hadičku, joj, tak to do pažeráka, on to vyfúkol tie plyny a už potom behal. Sranda bola, keď zožrali také nakvasené slivky, tak sa úplne ožrali. A potácali záhradou. A my že čo? Oni boli ožrali z tých nakvasených slivek, no. Ale aj tričko mi zožrali, noviny, nechtiac, no. Koza je v tomto, že? Ona mi žere tenisky táto napríklad, pozri sa. A čo by to, necháš mi tú šnúrku. Vráva, že tričko zožere. Ty si beťar. Vieš, že skúša, no teraz má 2 týždne aj trošku. Už pomaly začnú niečo si hľadať. Jo, či je to rozkošné. No. Pozri sa sem. To si chcel. On to normálne žuje tu objektív. Je to horšie ako mačka. No. Poď hore, no tam pôjde to do prania, áno. Ježiš, to je to normálne. Aj. No daj prešte gudiť, ak ťa kusne. A to hryzie, hej, to ozaj hryzie. Ale veď, nepustím mlieko. Čo ty vieš, ono, že sa ti zželie? Nie, že to by cúcalo ešte. Cúca mu prst. No, dobre. Slané mám, no. Tak ty cúcaš.
No, hryzie to, to máš aj zuby spodné. Hej. Ale pozri, druhý, sucia má chuť a ježiško, no, treba. To by zjedlo všetko. Všetko by to zjedlo, všetko. Tento je prekrásny, no, tento čierny. Tu je Elvis. Už ti mu dali meno? Čertík. Čertík? Čertík. No, Elvis. Elvis, Čertík? Čertík do troška. A aký bol? Vyliali si vodu. Musíme im doniesť znova. Ale žeru, aha, trávičku. Pozri sa, vidíš, že obžúvajú. Všetko chce dojiť. Jajajaj. No, to skáče ako koza. Nos mini. To si myslíte zobrať domov do izby ako mačiatko. No? Taký to... Vidíš, no však toto bolo na jar plné sena. Až po strop. Tak plné. No a vidíš, teraz máme február. Snáď to vystačí. Dobre, synko? To si sami sušíte, alebo aj musíte chodiť aj kúpiť. Tieto balíky sú kúpenské. Vidíš, ale to je horšie. To je také, no. Aha, to kúpenské také stlačené, čo? Takým no traktorom. Aj, pozri, aj ako takú farbu to má inú. Uh-huh. To je možno aj tá druhá tráva. Aha. Tak, tak. Tento otvorík. Tam majú krmitko. Z druhej strany, však môžeme to tam kúknuť. Potom to pojíme, pozri. A tam si to... No. A toto ráno, večer, na obed, hej? Víš čo? No, jak sa myslí, jak mečia. Jak mečia. Keď mečia, tak ideme krmiť. A ich púšťate? Chodia sami po dedine? No po dedine nie, ale dole okolo potoka, na co tam takým susedom na taký pozemok jeden chodia. No po dedine nie. Aj keď minule ušli a celá dedina bola na farár, prišiel poštárka a tým, že koza vám ušla, suseda volala. Takže tam bola asi 6 ľudí a už len sa divili. Takže no, to, čo si tam dávala, tak tu máš takýto krmelec spravený. Z takého roštu jednoducho. Jednoduchosti je krása. Ešte ten otvor, z ktorý sa to... Ako najdlhšie vydrží a bez toho by ste mohli odísť napríklad na dovolenku alebo... Jo, no tak keď sa dojí, tak nemôžeš. Takže v lete nie. Večer, no. Ako dlho dojí po pôrode, keď sa dojí? Do novembra, dlho. Potom sa vlastne obskočí niekedy, od Michala je obskočená. Takže no ale krmi treba, vodu treba. Sol musia mať takýto líst, vidíš, to majú radi. Aj to vlastne treba kvôli nejakým minerálom a tak, však aj ty máš rád sol. Hej. Si líznuť. No, no ona prvá sa nažere a potom prídu ostatné. Takúto hierarchiu ako šimpanzi. No áno, to je alfa samica. No oni sú... Oni sú podriadené, lebo a najväčšie rohy tak je alfa. Hej. Aj starobou, asi to je tá najstaršia. Tak, tak. Dvere ako do obývačky. No. No, že treba zamykať, lebo kľúčku by si vedeli otvoriť. Skočia na to, otvoria si a už by to bolo rošambo. Takže majú tento priestor. Ešte sme im to o toto zväčšili, kedy si už tu bol plot. Takže však vieš. Takže potom spravili ešte tu ďalší plot a tu majú vlastne... Tu majú chod do tej maštalky. Chod do tej maštalky. A keď je viac, že aj tráva už rastie, tak môžu ísť aj sem. A tak ďal to chodia k susedom. Vypotoku takto. Poza, na taký voľný pozemok tam je. Aha. Že sa tam aj rád ten ešte nestavia, takže nemusí kosiť. No a tu nechakúnak môžu, no. Tu nič tak veľmi neobžeru. Aha. Akurát nemôžu ísť cez potok, lebo idú na školský dvor. A oni neprejdú cez potok samé? Prejdú cez potok, ale nesmú. Ako im povieš? Ako im povieš, že nesmú? Sa tam dala plot. Aha, ale cez vodu neprejdu, hej, cez vodu neprejdu, to je pre nich hranica, ale po lavičke by prešli, po ukáza ešte tú lavičku. No. A tak. Potom robia na školskom dvore bobky. Nie je to dobré? Asi nie, ja si myslím, vieš, keď tam tie detská sa, čo ti ja viem, no nie. Takže takto provizorne, no, ako sú šikovné, tak toto nevedia. Keby do toho, hoci keby na to skočila, tak to spadne, ale... Hej, ale vizuálna prekážka aspoň. No, hej. Takže tu končí v hranici. A tu majú riadny les, riavu, pekný potok tu majú. No. Tu majú štvorcu a štvorcu. To sa majú dosť miesta, no ale vidíš, že sa nerastie, myslím, že...
Nemám ti nič vravieť? Teraz som robil detail, počkaj. Toto je tá pamätná slivka. Keď rodila, tak tu popadali tie slivky, pohnili a z tých sa ožrali. Ako pohodlí, jo. No, ale myslím, že už nejak schnie. A kozičkám nie je zima? Ešte vám nie zamrzli? Nie. Aj keď narodili sa toho roku doskoro, akože február, začiatok februára, väčšinou aj v marec, keď sa rodia. A to ten cap, čo preskočil. Ten to trošku uhnal, ale oni majú skôr radšej chlad ako teplo, si myslím. Čo im vadí je prievan. To nemajú radi, keď prefukuje. Akože môže byť aj zima, ale nie prievan. A kohotisko. Jej, ty to máš aj sliepočky. Musí byť. O, ty máš tiež taký zaujímavý príbeh. No, to teda ti poviem. To bolo inak, no. Ale to dáme asi až do ďalšieho videa, hej? Dobre. Porozprávaš nám no, aj o tom? No, jasne. Sliepky mám dobrý príbeh. Pekne. Dobre. Čajík. Poďte na čajík. Jaj. Čo? Mrzne, čo? Super, že vonku mrzne a kozy nás začali požierať a mne prosili vykrúcať. Baterka dochádzala, som sa vás ešte nestiel všetko spýtať. Tak by som sa vás chcel spýtať, že ako ste k tým kozám vlastne prišli a prečo? No prečo? Ste sa robili alebo čo? Nudná bola. Moje sú stromy. Inak bol problém, že obrovský pozemok a teraz, že kúpili sme kosačku a kosíš to, hádžeš to na kopu. Ako neužitočná, ako čo, no správ, že trochu kopno proste, bolo treba, aby to niekto zožral. No a praví Paťa, že kozu jedine, tá vám požere všetko. No a my sme kúpili capa. Ste to pomýlili, to nebolo? Pomýlilo sa rozoznať? Už nebolo. Taká bola poruka. Dali inzerát, že predávajú kozliatka, prišli sme a už kozičky nemali, už mali len capov. No takže dobre, no kosačka, tak máme capa. Jedného capa si kúpili. No, takže začali náš chovk s capom. Volal sa Sergej, bol úžasný. Nechcel byť sám ani chvíľku, musel sme vyrobiť takého strašiaka domaku, dali sme tam moju bundu, moju čapicu. On chodil okolo toho strašiaka, myslel si, že som to jadr, bol ticho. Yeah. Zlatý bol, lebo to sme dali inzera do novín, že máme capa plemenného, že nech prídu z koza. To bolo? Od suseda. Taký kamziči, pekný bol. No. No a potom začali aj kozičky vlastne chodiť a jeden sa nad nami zľutoval. Mal viac kôz, tak nám jednu nechal. Nechal nám kozu za to, že bude môcť... Čo to bola Tereza? Nie, neviem ako. Alebo aj Tereza to mohla byť, hej. On vlastne s osomi kozami chodil zadarmo k capovi, lebo si ma uplatil tou Terezou. To bola dobrá koza. Mm-hmm. No to bola prvá, no. Tam mala dve kozliatka, tie dve mali zase po dve a už to išlo. Ajajaj. Koľko je to už rokov? No, cez 10 určite. No, aj viac. No. Takže capom sme začali. Capom ste, omylo si začali capom. A ti toho černého capa, nechceš začať chvôb. Ale vieš čo, ešte si chcem chvíľu užiť detstvo. Ešte si chcem užiť detstvo, potom začnem aj ja. Však som spomínal v predchádzajúcom videu, ako som neprišiel omylom k sliepkám. No, to by sa dalo. By som aj chcel, akože. Ty, že by sme mu omylom capa priviedli? Nie, zanáčky, vám to vnikajte tam. No inak doporučujem kozičko, lebo máš mlieko fakt celú sezónu. Keď máš dve kozy, tak môžeš predávať, syry môžeš vyrábať. Robili sme camembert, aj roquefort, do oleja, vysmážané, hociaké ako udené. Však vieš, aký mali udený syr? To je to luxus, to je zlato no. V tvare syra. Takže akurát, že niekto pri tom musí byť. Takže buď dobrý susedia, alebo niekto, kto sa ti postará, keď... Obecný pastier. Alebo obecný pastier, by bolo dobré. Obecný pastier, no, to by bolo fajn, keby sa to také niečo bolo, ale ozaj to nemôže ísť na dovolenku, že na 2 týždne do Dubaja. No striedame sa. Striedate sa po jednom chodíte na dovolenku a schovate pokoj od seba. Vidíš, aj to je plus. Aj to je plus pri chove kôz, že sa postriedaš. A keď je malý pozemok, tak sa musí každé ráno kosiť. Aha. Za to som vďačný, lebo to mám rozcvičku. No. Každé aha ráno si idem zakosiť, nanosím pozem, až potom začne život. Áno, hej, to je ten rituál. Kým je ešte rosa, hej? Za rána zarosí to sa v podstate, na to nezáleží, ale
Treba raz denne na kosite dať im, lebo keby bol taký veľký pasienok, že by si tam mohli... No taký až není veľký, hej, no, na tom dostal kôs. No chce to aj vlastne veľkú záhradu, alebo susedia, ktorí sa nestarajú a pustia ti tam kozu. Ale nesmú mať stromy. No my sme mali dobrý pozemok tak pre jednu kozu, lenže jedna koza to je smutné. No. Oni to sa potrebuje do niekoho rohami narážať, je tak? Som rála, že to je spoločenský dvor, hej. Ona by bola najradšej s nami tu hore. To bolo zaujímavé, keď si som počul, že ľudia bývali v tých malých domčekoch a na jednom konci oni spávali a mali kuchynku a na druhom konci bol statok, že to boli, mali spoločný ten priestor a nemuseli toľko vykurovať, lebo tá kráva mala veľké dielo, ktorá bola aj ten, no ja, bolo síce smrad, ale teplo. Ale teplo, smradeček, ale teplúčko. No, tak som počul, to je veľmi zaujímavé. Kráva určite. Ako som videl, ako si tyko zriedka prítol, no, ako mačičky, sa nám nastaví líčko, aby sa som už krápkal a to ma videlo druhýkrát v živote. Už ma chcelo desť. Niečo na tom bude, že by si tie kozy mal zvážiť. Hej, ešte mám trošku menší pozemok, tak to by som musel proste chodiť kosiť a žiadna dovolenka na Dubaji ani nikde. No, na týždeň by si musel potom chodiť ku mne. No však to, však keby si aj ty mal, tak ako susedia by sme si vypomohli. Ja, changeovali by sme. Changeovali by sme, bola týždeň v Dubaji, potom by sa vrátiť a povedal... Čo tým Dubajom tu, ty sa trápiš? Ale tak. Tak som na kanadskom stroji. Jedna rady, nestačí vám túto kúsok? Potok. Do Nitry. Do Nitry. Na rieku Nitra. No dobre. OK, takže čo sme sa to dohodli vlastne? Takže dneska sme čo spravili? Natočili sme si videjko do tvojho kanálu, aby bolo veselo, varíme vonku. Áno, vlastne na YouTube to máš ako varíme vonku. Mám to tam ako bidy, aby bolo veselo. Bidy, aby bolo veselo. Aha, tak to mám, hej. Takže to je ten tvoj kanál, takže tam si to... No však ty na tvojom kanáli dáš na mňa ako, vieš? Kontakt, dáme sem, tak je odkaz a tá vlastne si ľudia môžu kliknúť a... Pozri si ten kanál, čo sme dneska zmajstrovali. Dneska sme si teraz pozreli, ako ste vlastne prišli ku kozičkám a čo to vlastne obnáša, že to je vlastne veselenie sa sranda. No ište, áno, veselenie sa sranda. Videl som sliepočky. No jasne, my sme mali aj husie kačice, to ti ešte porozprávam niekedy. Takže do ďalšieho videa, sledujte nás, bude ďalšie video. Ako s nami husi spali. Ako s nami husi spali. Tam vliezli pod perinu. To by som chcel vidieť. To bolo dobre, povedz. To povedz do ďalšieho, toho si necháme do ďalšieho. Nemôžem všetko hneď vybuchať, všetky je sa, všetci ich máte asi veľa. Takže na ďalšie video bude o sliepočkách a teda aj o husiach sa tu zase takto porozprávame, keďže vonku ešte nám prsty vykrúca. Keď nerobíme s tým ohňom, tak asi takto pričajku môžeme porozprávať o tom, že také fotky si ukážeme, alebo čo, aké ste takto. Moderní sedliaci. Moderní sedliaci. Sa vám inšpirujem, teda aj by mnou dúfam sem tam. A hlavne sa od vás učím, ako skúsenejšie. My sme už trošku starší sedliaci. No, takže tak. Dobre, tak to by bolo na teraz všetko. Linky na ostatnú našu tvorbu nájdete pod videom. Kliknite si, pozrite si, dajte odber, dajte like, poteši nás to, podporí nás to. Čaute. Tak. Čau. No to vôbec natáčať.